Tak ideme, dobrý deň a ideme na bajku. Filipom, aj som měl. A jdeme. Ja idem jednou rukou, ale Filip nevie. Ježišmária. Ježišmária. Filip jede za mnou, vidíte? Vidíte? A necho tak rýchlo. Ti ukradnem to, lebo Filip jede! Ty dole, skoro som ťa nabúral. Nie dole, hore poď. Vidíte? Ježišmária, infarkt som dostal kvôli tebe. Filip, poď. Rovno, takto. Filip ide, idem za ním ako pipik. Ja viem, že aj rýchlejšie, mám telefón, nechcem, aby moc spadol. Vidíte, mu to prúži. Hej, mne tak. Ježiš, Filip, nebrzdia, poď. Že jo? Skoro si ma nabúral, vieš o tom? No poď, šlapaj. Filip už pozní trošku, ja už sa dobieham a to mám jednu ruku. Filip, ale spomalil, lebo ti ujdem a nedostaneš telefón. No poď! Choď. Ja mám ísť prvý a ty pôjdeš za mňou. Hej, lebo ty máš telefón. No okay. Tak choď. Ideme. Ale musíme ísť pomalšie. Lebo tu idú auta a ja si musím nájsť. Opa, ježišmária, Filip. Ja by som nedopadol. To je veľké auto. Auto nejde. Počkaj. To je naše Staré, nové, prestaršie polonové. Polovička. A tam je kúsok snehu, vidíte? Za tým autom. Bol to sneh, ale už sa roztopil. Dávno už, ale tak. Dávno. To je spomienka, no. Ale aj tak tu ešte. Ty máš ten istý, skoro istý. Ja mám skoro ten istý tento. Telefón, ty máš iný fotok, napaj. A ideme, šlapám. Auto ide, vidíme. Asi ne. Víš, Filip, poď. Za nami bolo auto. A šlapem. A to jednou rukou idem, hej, tak rýchlo. Ja musím ľavačkou, raz som vyletel dopredu a teraz som chcípol. Teraz som prešiel vodu. A ten Filip za mňou. Ježiš. Ježišmária, to je veľký kopec. To je moc veľký, len ja mám fotoaparát. Ideme z kopceka? Jak ideme rýchlo. No dobre, poď predo mňa. Rýchlejšie, ako Sonic. No dávaj. No dávaj. 2, 3, 4. Počkaj. No a choď. Víte? A dnes strašne pomaly. No a ja už šlapem, vidíte? Poď rovno. Kde ideš? Počkaj ma. Vidíte? Toto... Ale Filipova škola, ja chodím do inej a lepšej. Do lepšej Javorka. Vendelina Javorka. A poď. A rovno úplne nejdem, lebo ja tam nemôžem ísť. No, môžem, ale no. Nechce sa mi tam. A Potom sa otočíme a bude bom. A tu kúde, čo máme za cesty, však nevedia opravovať cesty. Ježišmária. Filip. Si mi ešte raz povedal? Však si pipík. Ale je pipík strašný. Je o tom, že ma mohol skoro zraziť auto. Ale nie, dobre. Vidíte, toto je lampa z tému. Aspoň, že som ti to povedal. Ďalšie auto. Auto ďalšie, poď na chodník. Tak idem. Vieš čo skoro? Vidíte, oni vám tu prerábajú. Teraz to otočíme, Filip. Ty si pipík. Vieš taký strašne, že si nezlomil reť. Čo?
Dobre, ale v pohode. Vidíte? Počkaj, či je pohode? Nie, v pohode je. Ja som voľnou. Filipček, vidíš, že ti hovorím brzdia? No tak si nemal zastavovať. Mal si povedať, Čiže dobre poď. zastavíme a nemal si tak rýchlo zastaviť. Ja som ti hovoril, Ale že tak ideme, pomaly, tak. ja som ti hovoril, ideme, brzdíme a ty nič. A dobre, nevadí. Okej, prepáč. A vidíte, Filip je dobrý. A zase ide auto, no to je. Vidíte? Ja nejdem, ja idem k Jacksparrow. Ale nejdem. Musíme ísť po chodníku, to je správne. Teraz taký typek išiel a zrazilo auto skoro. A to bol Filip, lebo bol tam na javorke a bolo tam auto a on na jeho skoro. No a čo? Vybák a idem. To je rbolek. Teda. Jak sa to volá? Neviem. Na komentáru napíšte, ako sa to volá tam. Ja by som brzdil pred no a vyletel by som. Tak, tichučko. A tak trošku Filip na toho šlapni. Čo ideme? Musím ísť kvôli vám pomaly, lebo viete. Nevypnem. Prečo? Na čo? No som to vypol, no. Nevypol som to. A čo chceš? Ho už? Sa bojíš o neho? Koľko mám percent?